Len málo ktorá z nás sa ráno zobudí a je so sebou spokojná. To sme my ženy, neustále na sebe hľadáme nedostatky a túžime vyzerať lepšie. V relácii Zmena in vás ale rozhodne nebudeme presviečať o opaku. Sme tu totiž práve pre dámy, ktoré chcú aj popri každodenných povinnostiach vyzerať dokonale a chcú zo seba tak povediac vyťažiť maximum. Jedna z vás s nami vždy podstúpi kompletnú zmenu imidžu, a to pod taktovkou odborníkov na krásu, ktorí sa postarajú o perfektný make-up, vlasy, ale aj módny styling. Okrem toho sa v našej relácii dozviete aj cenné rady, ako vyriešiť rôzne problémy a nedostatky, ale aj informácie o najnovších trendoch v oblasti krásy či zdravia. Tentokrát vám napríklad predstavíme unikátnu diagnostickú kameru, ktorá ženám pomáha odhaľovať rozličné problémy s pokožkou hlavy. Vráťme sa ale k obľúbenej zmene imidžu. Dnes sa môžete tešiť na premenu Dagmar, slobodnej mamičky, ktorá sa po dlhšom čase vrátila do práce. Štartujeme! Predstavujeme vám Datku, mamičku po materskej dovolenke, ktorá sa len nedávno vrátila do práce. Dbať o svoj vzhľad je pre ňu samozrejmosť, no pri výchove dcérky už pre seba nemá toľko času. Charakteristický sa tak pre ňu stal rýchly konský chvost, minimálny make-up a tmavé oblečenie, ktorým skrýva zo pár kil navyše. Už má toho ale dosť a chce radikálnu zmenu. No a my jej s tým radi pomôžeme. Takže Datka, ja ťa veľmi pekne vítam v našej premene, v našej zmenárni a prezrad nám, prečo si sa rozhodla prihlásiť, čo by si ty teda chcela na sebe zmeniť. Čo sa týka účesu, veľmi by som si priala, hlavne z toho dôvodu, že mám jemné a nepodajné vlasy, aby to bol účes, ktorý je ľahko udržiavateľný, ktorý pôsobí sviežo, ktorý mi nezaberie veľa času s prípravou a ktorý ma možno aj omladí. Farby, aby sa do môjho šatníka vrátili farby, aby ma to omladilo, osviežilo. Make-up, aby bol výraznejší a trvácný. Určite by som si chcela nechať poradiť, aby bol ten make-up celý deň, aby vyzeral dobre. Aby jednoducho, keď si ho ráno nanesiem, aby držal a fixoval stále tú svoju, svoj odtieň a tú svoju farbu. Tatka, takže ja verím, že dnes splníme všetky tvoje očakávania a že spolu zažijeme úžasný babský deň. Tešíš sa? Verím aj ja a teším sa veľmi. Tak poďme na to. Poďme do toho. Datkou prichádzame do salónu Camellia Queen v Považskej Bystrici, kde sa postarajú o jej vlasy a make-up. Dobrý deň! Dobrý deň! Takže predstavme sa, to je Maťka. Ahoj, Dadi, ja som Martina. Maťa, naša vlasová stylistka. Jej nožnice občas odstrihnú viac, ako si želáte. Výsledok ale vždy stojí za to. Ahoj. Ja sa budem dnes o teba starať. O tvoje vlásky, zmeníme ti farbičku, už som si na teba niečo vymyslela. Tak sa teším. Super. To je super. To je Martuška naša. Ahoj, ja som Martuš. Martuš, naša vizážistka, pripravená vrátiť ženám stratené sebavedomie. Ja sa ti budem starať o pleť a o make-up. Tak sa teším. Teším. Krátka porada. A môžeme ísť na to. Výborne, dievčatá. Tak ja si myslím, že môžeme ísť na to. Pojdeme. Určite to zvládneme. Maťka, skús nám zhodnotiť stav Datkyných vlasov, možno akú farbu použiješ, aký zostrih bude vhodný. Datka má vlasy jemné, by som povedala trošku suchšie, takže má rada objem, to sme si prešli. Takže ja som jej navrhla účes a strih, ktorý má názov Šak, je to hit dnešnej sezóny a je to postupne zostrihaný účes, kde sú vypichnuté detaily v vyblednutých koncov. You know it too.
Tento strih a účes je presne šitý pre ňu. To znamená, že na základe toho prestrihania dostane ten objem do tých vlasov. Dobre sa jej to bude stylovať. Tým, že má malú dcerku, nemá čas na ten styling, tak jej to zabere úplne minimálny priestor časový. Účes je hotový, môžeme sa pustiť do make-upu. Martuš, aký zvolíš postup? Pre samotnú ničením som Datke robila prípravu pleti, kde vlastne po zime tá pokožka je unavená, vydehydrovaná, taká mdlá. Vybrala som taký svieži jarný look, kde budeme na očka dávať takú hnedisto zlatú farbu. Pohráme sa vlastne s obočím, s perami, aj so samotnými kontúrami. Datka dostala odpoveď aj na svoj problém, čo robiť, aby jej make-up vydržal perfektný celý deň. Veľmi dôležité je fakt sa o tú pleť starať, mať doma tú základnú starostlivosť, čiže čistiť, hydratovať, kremikovať tú pleť, aby ten podklad bol naozaj zdravý a pripravený. A vtedy tá pleť sa aj pekne rozjasní a samotný ten make-up dlho vydrží a neroztečie sa. Čo ešte odporúčam je fixátor pod samotný make-up, čo ešte predĺžuje tú samotnú životnosť toho ličenia. Čo je veľmi teraz aktuálne sú matné farby na perách. Datka hovorila, že by rada skúšala nejaké rúže, tak si poskúšame nejaké v neutrálnych farbách a naučíme sa, ako teda vyzerať pekne za pár minút. Tak už sme takmer hotoví, k Datkinej premene ale stále niečo chýba. Vyrážame za našou modnou stylistkou. Presúvame sa do butiku InModa, kde nás už čaká Vierka. Čas neúprosne beží a aby Datka stihla včas vyzdvihnúť dcérku z jaslí, hneď sa púšťame do hľadania toho správneho outfitu. Vierka, naša módna stylistka, vybrala hneď niekoľko outfitov. Datka, utekaj sa prezliecť. Vo finále a pred nás prichádza nová žena. Pozrite sa na tú zmenu pred a po. My sme nadmieru spokojní. Čo ale na nový imidž hovorí Datka? Chceš sa vidieť? Áno. Nech sa páči. Wow. Ká jemná. Wow. Nová hlava, som to ja. Pozri si tie oči. Vyzerá to super. Je to také prestrihané, svieže, mladistvé. Je to podľa tvojich predstav? Je to presne tak, ako som sa predstavovala. Uh-huh. Je to krásne, je taký odľahčený,
kavatík je nádherný, celý ten outfit, aj make-up sa mi veľmi páči. Ten rúž je úplne. Datka sa nám predstavila v pracovnom outfite. Pohybuje sa v oblasti poisťovníctva. Elegancia bola teda na prvom mieste. Ako sme sľúbili, obliekli sme ju do farieb. Aj s tými sa dá totiž kamuflovať. Ukážem vám jednu vec, ktorá je na tomto zvršku dôležitá. Zvršok je robený tak, aby sa zavezoval. Ak si ho žena zaviaže a ešte aj naberie, čo majú ženy tendenciu robiť, tak vlastne postave ublíži. Urobí tu, urobí dole vlastne nariasenie. V prípade datky ja by som úplne kľudne odporúčila previazať vzadu, čiže zachytiť, čo pôsobí efektne, je to zaujímavé, a brošňu, ktorá je prakticky doplnkom, využiť na zatvorenie v prípade, keby jej bolo chladno. Datka sa ale musí venovať aj dcérke. Toto je outfit na detské ihrisko. Opäť sme využili čierne lesklé nohavice, ktoré sme doplnili kultúrnymi teniskami. Čo poviete? Praktické, ale šik oblečenie. Pozrite sa, ako môže matka dobre, vkusne, elegantne, zaujímavo pôsobiť. Mladá žena musí občas vyraziť aj do spoločnosti. Vyskúšali sme aj červenú, ktorá v datkinom šatníku absentuje, no veľmi jej pristane. Tým, že sme ju nepoužili v nejakej veľkej miere, je použitá jemne, je prepojená s tvojimi nechtami, s rúžom. Myslím si, že v konečnom dôsledku to nie je prehnané, nie je to nepríjemné, takže... Neprekáža mi to. Neprekáža, presne. Myslím si, že je to celkom jemne zvolené. No a k modernej žene patria aj kávičky s priateľkami. Dúfam, že pôjdeš povinne na kávu v tomto outfite. Samozrejme. To sa teší. Rozkaz. Ešte mi povedz, ako ti je v tom. Dobre, príjemne. Dnešná premena sa podarila. Sme radi, že pozitívne ju zhodnotila najmä Datka, ktorej želáme veľa úspechov. Datka, takže máme za sebou dnešný deň, dnešnú premenu, tak skús hodnotiť, ako si sa cítila v tých jednotlivých outfitoch, ako si spokojná s make-upom. Takže deň to bol náročný, ale veľmi zaujímavý vzhľadom na všetky tie rady, tipy, triky. Ten účes sa mi veľmi páči, je praktický, vzdušný, prestrihaný. Vidno, že môžem mať aj ofinu, môžem byť bez ofiny a v tých outfitoch som sa cítila veľmi dobre. Neviem si vybrať, že v ktorom to bolo úplne, že najlepšie, lebo všetky boli veľmi pohodlné. Takže možno, že aj tento posledný je úplne, tie nohavice sú veľmi príjemné. Bála som sa tých vzorov, ale je to úplne v poriadku. Čo tá červená? Červená bola úplne super. Super nápad. A nemyslela by som si, že nebude pôsobiť tak rušivo. Vôbec mi neprekážala, necítila som sa príjemne, ale tak sexy a zároveň decentne. Mm-hmm. To znamená, že pribudne červená v tvojom šatníku? Červená určite pribudne. Možno nie v nejakom veľkom rozsahu, že nebude nejako dominovať, ale určite nie ten prvok červený skriem. Čo sa týka tej pleti, ty si chcela, aby ten make-up vydržal až do večera. Áno. Dohodli ste sa s Martuškou o nejakých takých typoch, trikoch? Odporúčila ti niečo? Martuška mi poradila hlavne tie séra. Sérum, ktoré hydratuje, sérum, ktoré obsahuje vitamín C. A aj som to cítila na tej pleti, že dýchá.
a zároveň ešte sme použili textúru, ktorá urobí taký film na pleti a tým pádom tá pleť sa neleskne. Mm-hmm. Takže vôbec necítim, že by som mala nánosy make-upu. Je to veľmi príjemné, kľudne to môžem mať celý deň, nepotrebujem to ani nejak zvlášť opravovať. Mm-hmm. Dnes sme ťa obuli aj pre teba trošku nezvyklá obuv do konverziek, takže pribudnú, nepribudnú, zžila si sa s nimi? Konversky večer objednávam, tie boli úplne super. Sú elegantné, sú športové, praktické, určite. Deň to bol náročný, pretože sme robili kompletnú premenu, ale zároveň bol pre teba príjemný a odporúčila by si ho ďalším ženám? Určite by som to odporúčila, aj keď bolo toho veľa od rána, ale všetko sú to príjemné činnosti, ktoré ženy neprekážajú. Veľa som sa naučila kombinovať rôzne vzory, tvary, farby, a nebáť sa do toho a ísť do toho, nebáť sa vlastne toho tej premeny. Je to celkovo, je to veľmi príjemné. Mm-hmm. Určite odporúčam. Tento outfit je určený na kavičku, tak ideme na kávu? Poďme na kávu. Tak poďme na kávu. Datka má premenu za sebou, verím, že sa vám páčila. Ak aj vy túžite zažiť niečo podobné, neváhajte a prihláste sa. Stačí napísať na našu mailovú adresu. Prvá časť relácie je za nami. Teraz už ale sľúbená diagnostická kamera na vlasy. Vlasy sú koruna krásy. Nie každá žena však do vienka dostala hustú, zdravú hrivu. Mnohé z nás naopak trápia rôzne problémy, a to s vypadávaním vlasov, lupinami, suchými a jemnými vlasmi bez života. Nie vždy za to ale môžu gény. Vyšetrenie diagnostickou kamerou dokáže odhaliť príčiny. Po priložení kamery na vlasovú pokožku sledujeme niekoľko znakov. Prvé, ako ďaleko sú vlasové jamky od seba? V akej vzdialenosti, to si potom zameráme na pravítku a zistíme, že či vlasy sú dostatočne husto alebo sú veľmi riedke. Ďalej sledujeme pokožku, farbu pokožky. Mala by byť smotanovo-biela, nie ružovkastá. Ružovkastá je známka dehydrovanosti. Ďalej sledujeme to, či na vlasovej pokožke niekde nájdeme lupiny. Musíme túto vlasovú pokožku na viacerých miestach skontrolovať. Prejdeme takto postupne celú hlavu. Druhým krokom je diagnostika vlasovej cibuľky na vytrhnutom vlase. Keď vytrhneme ten vlások, jednak študujeme celú štruktúru vlasu, či je tá štruktúra po celej dĺžke nejakým spôsobom narušená, či je v poriadku keratín, alebo je teda niekde narušený, či vlásky sa štiepia. No a z toho zdravotného hľadiska nás hlavne zaujíma teda tá vlasová cibuľka. Podľa nej vieme zistiť, či je vlasová cibuľka dostatočne vyživovaná, alebo je tam problém z organizmu. Zdravá cibuľka by mala byť guľatá a čierna. Problém je, ak je zdeformovaná, priesvitná alebo v tvare hokejky a výkričníka. Svedčí to napríklad o tom, že vlas je slabo vyživovaný. Značiť to však môže aj vážne zdravotné problémy. Často sa nám ale aj stáva to, že prídeme na to, že tam je nejaký väčší zdravotný problém, a to už potom odporúčame normálne na liečbu k lekárom. Najčastejšie problémy, ktoré ľudí trápia, sú ale lupiny a vypadávanie vlasov. A často je za tým len zlá životospráva, nesprávna starostlivosť o vlasy či nepriaznivé počasie. Najväčší problém, ktorým sa ľudia v dnešnej dobe stretávajú a s ktorým sa aj my tu stretávame, je práve problém suchých lupín, kedy vlasová pokožka svrbí, stále sa škrábeme. Je to problém práve toho, že tá pokožka je veľmi dehydrovaná, suchá, a môže to prejsť až do rôznych bakteriálnych, plesňových ochorení, do masívneho rozšírenia celých takých pagáčov ako keby na hlave, ktoré jednak sú svrbivé, jednak sú nepríjemné a následne z toho potom vypadávajú vlásky. Podľa výsledkov vyšetrenia kozmetička určuje ďalší postup, ako odstrániť problém. Klientka podstúpi kúru v salóne, dostane však aj domácu úlohu. My vlastne vyskúšame na základe tých výsledkov z diagnostickej kamery produkty na ošetrenie tej vlasovej pokožky, aby sme vlasovú pokožku zahydratovali, ukludnili to svrbenie, aby sme tie lupiny postupne začali odstraňovať. Podľa toho nastavíme aj domácu starostlivosť. Toto ide proste ruka v ruke. Ak je problém v samotnej vlasovej cibuľke, pretože je slabo vyživovaná, problém treba riešiť komplexnejšie, tak povediac zvnútra. Keď prídeme na to,
že je napríklad spôsobené aj zlou strebateľnosťou živín, tak odporúčame domácu starostlivosť aj s doplnkami výživy, prípadne upravíme stravu, zmeníme. Vyšetrenie je bezbolestné a netreba sa na neho špeciálne pripravovať. Veľmi dôležitá je ale konzultácia pred vyšetrením, kde odborníčka zisťuje osobnú a rodinnú anamnézu a genetické predispozície. Zmena iný je na konci. Verím, že vám s nami bolo príjemne a ja sa už teraz veľmi teším na nové zážitky s vami. Dovidenia na budúce.